Přátelé, vítejte zpátky u obrazovek. I když letní prázdniny a dovolenky právě skončily, my teď ještě v období slunce a koupání zůstaneme. A jak jinak než stylově? Navštívíme totiž zahrady s bazény. Na první na vás dýchne atmosféra Středomoří a jestli si myslíte, že nejde vybudovat bazén v příkrém kopci, tak vás vyvedeme z omylu. Takže se pohodlně usaďte do křesílek, do ruky něco chladivého a prázdninová atmosféra může začít. Dnes jsme si pre vás prichystali tri záhrady. Každá je úplně iná, ale jedno majú všetky spoločné. Ako už Lenka prezradila, budeme sa venovať záhradám s bazénmi. Nemáte bazén, ale intenzívne nad ním uvažujete a neviete sa rozhodnúť? Tak si nenechajte ujsť rozhovor s dnešným hosťom. A zákulisie pestovania tropických drevín odhalíme hneď na prvej záhrade. Zaujímavosti starostlivosti o olivovníky nám prezradí odborník Tibor. Už při vstupu na naši dnešní první zahradu vás upoutá předzahrádka a určitě vás nenechá na pochybách, v jakém stylu se bude celá zahrada odehrávat. Použití cihel, nádvoří, to je styl, který můžete obdivovat hlavně na jihu Itálie. A to byl také hlavní požadavek majitelů této zahrady. Mít zahradu s tímto přímořským nádechem. Rostliny, jako jsou krásné staré exempláře olivovníku, vinič, šalvě, juka, levandule, tuto atmosféru jen ještě dotváří. Postavení bazénu napříč pozemku by bylo obrovskou chybou. Kdyby byl vybudován před terasou, musel by se při vstupu na zahradu obcházet. A také to velmi podstatné je, že by kazil výhled z domu do zahrady. Je totiž důležité si uvědomit, že v našich klimatických podmínkách je většinou bazén překrytý, takže efekt otevřené hladiny se prostě nekoná. A musím upozornit na opravdu krásný exemplář bobkového listu neboli vavřínu vznešeného. Nesnáší mrazy, má rád sucho a když vám přeschne, je lepší ho po malých dávkách zalívat, než ho zalít úplně velkou konvicí najednou. Protože bobkový list má rád sluníčko a nesnáší mrazy, doporučovala bych ho spíš pěstovat v nádobách a přenášet ho na zimu dovnitř. Tento bobkový list je tady z původní výsadby. A protože majitelé měli požadavek o další teplomilné rostliny, jako jsou olivovníky, tak mi přišlo docela reálné, že by na této zahradě mohli přežít. A proto se zastavíme za odborníkem na teplomilné rostliny, zejména na olivovníky, ale ne u něj v zahradnictví, ale doma. Olivovníky sú dnes veľmi žiadané rastliny. A čo by sme o nich mali vedieť? Milí přátelé diváci, mám tady kolegu, zahradníka, ktorý sa specializuje na teplomilné rostliny, zejména na olivovníky. Tibore, mám na tebe dotaz. Olivovníky na zahrade, co všechno potrebujú ke svému zdárnemu rústu? Takže olivovníky na zahrade nie sú veľmi náročné. Teda môžeš zasadiť do hocikorej časti záhrady. Olivovníky majú radšej, keď sú na tej slnečnejšej časti, ale u mňa v záhrade ich nájdeš aj v tieni. Jediný rozdiel je, že rastú trošku pomalšie. Potrebujú nejaký substrát? Pri sadení olivovníkov používame stredomorský substrát, ktorý pomáha zakoreneniu týchto olivovníkov. A podľa mýho názoru asi olivovníky nepotrebujú príliš vody, príliš zalívání. To je trošku taký omyl. Olivovníky potrebujú vodu, ale iba prvé dva roky, kým sa zakoreňa. A potom už ich nemusíš vôbec polievať. Všimnula som si, že máš tady na své zahrade hodne ty olivovníky na vyvýšených záhonech. Aj. Je možné je pestovať i zemi normálne? V podstate áno. Polovicu olivovníkov mám vo vyvýšených záhonoch a za druhú polovicu mám vlastne v zemi. Tie vyvýšené záhony sú vyslovene estetického charakteru. Myslím si, že tým olivovníkům to opravdu sluší, zejména ten kmen se pak ukáže v celé své kráse. Ještě bych na tebe měla dotaz. Dost zajímavý a gurmánský pro mě. Budu mít nějakou úrodu z toho? Olivovníky mávají úrodu, aj my máme úrodu. Akurát, keď teď narastú olivy, málo ľudí vie o tom, že nemôže rovno konzumovať, nakoľko sú veľmi horké a je to proces dlhodobý, aby si mohla skonzumovať olivu. Takže viac menej u nás všetci máme tie olivovníky ako dekoráciu. Ale keby niekto sa veľmi snažil, tak samozrejme môže mať. Takisto my sme skúšali naložiť tie olivy, podarilo sa nám to, ale je s tým veľa práce.
Když se podívám na olivovníky, který tady mám zrovna tady za sebou, tak mi to přijde, jako by si se sem nastěhoval na zahradu zrovna kvůli olivovníku. Jak je tady dlouho? Tento olivovník tu je momentálně 5 rokov, ale mám v zahradě olivovníky, které jsou aj 7, aj 8 rokov. Ale samozřejmě nepřišel jsem sem kvůli tomu, že tu ty olivovníky rástly, ale jsme si sem dovězli. Olivovníky vozíme zo Španělska, čas ide tiež zima. Ľudia si myslia, že olivovníky sú veľmi teplomilné, ale taktiež, že sú v španielskej časti, kde je minus 10, minus 12 stupňov a bez problémov prežijú. Tu sme v Karpatoch, v Lozorne, mávame tu zimy okolo minus 17, minus 20 stupňov, ale len veľmi krátkodobo. To znamená 5-6 noci máme tieto teploty, ale momentálne tieto olivovníky ani nezakrývame, ani vôbec ich nezimujeme. A zatiaľ vidíš, ako pekne rastú. Párka sa stane, keď je taká tuhšia zima, že niektorý olivovník opadá. Jo. Hej, a pár konárikov mu zaschne, ale potom to obstriháme, je suché a znovu vyraše. Ještě bych měla dotaz, myslím si, že za všechny diváky, kteří nás sledují na Slovensku. My jsme tady v Lozorně. Co takový Tatry? Co se týká Tatier a vyšší položených častí, olivovník je rezistentný voči zime, ale ne dlhodobo. U nás na Záhorí, povedzme na strednom Slovensku, možno až po okraji nejakých Bojníc, sú zimy také miernejšie a keď máme aj okolo minus 17, minus 20 stupňov, je to krátkodobé, je to možno 5-6 noci. Určite keby sme mali zimu okolo 20-30 noci, by boli tieto zimy, by sa to viacej na tom olivovníku odrazilo, takže tam by som už určite odporúčal nejaké zimovanie. Buď sa to rieši zakrytím špeciálnymi geotextíliami a vykurovacími kábelmi, alebo sa spraví nejaký prístrešok na to. Len je veľmi podstatné, aby si ľudia dali pozor, že zimovať olivovník treba len nevyhnutú dobu. Väčšina ľudí robí to, že si zazimuje olivovník začiatkom decembra, odzimuje si niekedy v marci a tie olivovníky sú zničené a vyschnuté. Lebo počas zimy vlastne olivovník bere vlhkosť cez listy a vy keď ho zakryjete a vykurujete celý čas, tak začne vyschýňať. Tento strom, ktorý máme za sebou, je jak starý? A väčšina stromov v záhrade je starší ako 100 rokov. Nájdeš tu aj stromy cez 200 rokov. Ale olivovník samozrejme nerastol tu, dovezol som ho pred tými 7 rokmi a sú to stromy, ale ktoré už sú staré. A preto možno aj tá rezistencia voči chladu je oveľa lepšia, ako keď prinieseš malý olivovník a skúšaš ho vlastne vypestovať u nás. Moc se mi líbí u tebe na zahradě, krásná středomorská atmosféra. Nejradši bych tady zůstala, ale bohužel musíme se vrátit za Robem, který už řeší problém s trávníkem. Častým problémom záhrad s obsikmi bývajú vypalené flaky v trávniku. Spoznáte to podľa vypalených kruhov v tráve, kde máte stred vypalený a okolo býva väčšinou taký tmavozelený limec už vyrasteného trávnika. Dôvodom je to, že soli v moči extrahujú vodu prostredníctvom osmozy z trávnika. Psíky majú tendenciu chodiť opakovane na to isté miesto a potom vlastne prichádza k vyschnutiu samotného stebla a následne aj koreňa toho trávnika. Sú rôzne možnosti ochrany trávnika pred týmto účinkom. Prvým by som spomenul oštrenie trávnika plošne, to znamená postrikaním prípravku, ktorý vám vlastne spraví taký film na celom trávniku. Je to vlastne prípravok na báze baktérií a fungí, ktoré okamžite rozkladajú moč a dokonca obsahuje zložky, ktoré podporujú vývoj a rast trávnika. Aplikácie zhruba každé 2 mesiace a tým pádom máte zaručené, že vám nebudú sa robiť vyschnuté flaky. Ďalšou možnosťou je podávanie prípravkov priamo psíkovi, ktoré obsahujú rôzne extrakty z rastlín a bylín. Priaznivo pôsobia na vylučovací systém psíka a neutralizujú kyselosť v moči. Ďalšou možnosťou sú australské kamene vulkanického pôvodu, ktoré pridávate psíkovi priamo do misky s vodou. Dôležité je však zachovať to, aby ten pes pil tú vodu len z tej misky. Účinok prichádza po nejakých 12 hodinách a taktiež tieto kamene neutralizujú tú kyslosť tej moči a zachovávajú pôvodné pH. Samozrejme sú ešte ďalšie možnosti, ako zabraniť psíkovi robiť potrebu na trávniku. Dajú sa použiť rôzne kolíky, na ktoré si psík zvykne robiť svoju potrebu. Ak je to len trochu možné, je úplne najlepšie odnaučiť psíka chodiť, vykonávať potrebu na trávnik, to znamená, treba ho chodiť venčiť, aj keď máte záhradu. Ale ak sa to už aj stane, ukážem vám, aké sú možnosti opraviť toho trávnika.
poškodené miesta je dobre si vyhrabať najprv takýmito viarovými hrablami, aby sme vyhrabali odtiaľ všetku tú vypalenú plst. Sú rôzne možnosti tej opravy toho trávnika. My najčastejšie používame to, že si dáme tam trávnikový substrát, ktorý obsahuje kremičitú sol. Pekne si to takto zatiahnete. Dorovnáte si, aby to vypálené miesto nebolo nižšie. A už priamo do takto nakyprenej pôdy môžete aplikovať trávne osivo. Pri takýchto lokálnych miestach to stačí len rukou takto rozhádzať. Ak by ste mali nejakú väčšiu plochu, tak samozrejme môžete použiť aj sejačku. A po dosiati je potrebné si spraviť takú jemnú brázdu okolo toho, nakypriť tú pôdu okolo toho semienka, aby nám nepreschlo a aby sa mohlo zakoreniť. Ďalšou možnosťou sú rôzne náplasti. Tam je výhoda to, že obsahujú rôzne hydrofilné gely, ktoré držia vlahu. Ono je veľmi dôležité pri dosievaní trávnika alebo celkovo pri vysiati trávnika to semienko udržovať vlhké. To znamená, nepotrebujete to polievať nejakú dlhú dobu, skôr je to potrebné polievať často. Pretože ak vám raz to semienko zaklíči a potom preschne, tak už vám z toho zase trávnik nevyrastie. Robo nám krásne vysvetlil, ako bojovať so suchými fľakmi v trávniku. Vďaka jeho radám si s nimi hravo poradíte aj u vás doma. Zahrada, i když malých rozměrů, přesto se nám tam podařilo vtěsnat jak výřivku, bazén, altán, tak rozlehlou terasu. A další zahrady, které teď navštívíme, jsou úplně jiného charakteru. Jsou v kopci. Jsou moderní, ale přesto přirozené. A samozřejmě mají bazén. Prosím tě, ty už nás nezdržuj tolko. Tu máš tenisky, prezuj se a jdeme do kopců. Tak jdeme. Presúvame sa na ďalší krásny projekt v strmom svahu. Ukážeme si, ako záhrada dnes s odstupom času vyzerá. Navrhla jsem zde travnatou cestu ve tvaru esíčka a vzniklé svahy bylo třeba osázet a zpevnit rostlinami. Obavy, aby nám všechny rostliny po prvním dešti neskončily na spodním plotě, byly ale naprosto reálné. Proto po vytvarování svahů se na ně natáhla jutová síť a pak teprve zasázely rostliny, které svah ještě zpevnily a hodí se svou nenáročností do těchto podmínek. Vysadili jsme růže pokryvné, třezalku a plazivý jalovec. Záhrada je väčších rozmerov. Práve to nám umožnilo do nej vysadiť množstvo rastlín. Každý kút kvitne v inú dobu a hrá inými farbami. Když sa vám to, přátelé, u obrazovek nezdá, tak převýšení této zahrady je 12 metrů. Už čistenie týchto kopcov na letových agátov bolo veľmi zložité. Zapotili sme sa všetci, dokonca aj bagre. Navrhla som tady travnatou cestičku ve tvaru S. A vzniklé svahy sme osázeli rostlinami. A teď, když vše kvete, je procházka touto části opravdu nádherná. Další komplikáciou, která byla to na této zahradě, bylo vybudování bazén. Navrhla jsem ho v té nejvrchnější části zahrady. Bylo potřebné vybudovat velkou opěrnou zeď a ta se stala šperkem celé zahrady. Je obložena kamenem, stéká po ní voda, která při osvětlení vytváří efekt hořícího ohně. Přímo u domu je terasa. Pergola je posunutá od hlavního pohledu z domu. Krásným doplňkem zahrady je také posezení u ohně. Každá kmenová židle má na opěradle měsíční znamení svého majitele. Zahrada, i když je v kopci a je rozdělená do různých částí s různým zaměřením, funguje dohromady jako celek. A části, která je přímo u lesa, tak se přírodou přirozeně prolíná. Na těchto zahradách v kopci miluji ty výhledy, ty se prostě neomrzí. Leto, slnko a voda, to je tá správna kombinácia. Zaujímavosti o bazénoch nám porozpráva náš dnešný host. V dnešní epizodě se zaměřujeme na zahrady s bazény. A i poradna bude na toto téma. Já tu mám pana Ivana, dobrý den. Dobrý den. Chtěla bych se zeptat, kdy je nejlepší čas plánovat bazén? Najlepší čas na plánovanie bazénu je na jeseň.
Keď začnem stavať bazén na jeseň, tak chytím budúcoročnú kúpaciu sezónu. Keď sa rozhodnem, že idem ten bazén robiť na jar, tak väčšinou už sa nestihnem okúpať, alebo sa kúpem len niekedy v auguste. Takže máme september, začal ideální čas na to, abychom ten bazén začali plánovat, kde ho postavíme a jaký typ to bude. Jaký vlastně máme typy bazénu? Typy bazénov jsou prevedené podle materiálu a konštrukcí, které na nich používáme. Začíná to někde pri nerezovom bazéne, prechádza to laminátovým bazénom, fóliovým a končí to keramickým obkladaným bazénom. Bazén už máme vymyšlený, jaký tvar bude, z jakého materiálu ho uděláme. A teď nám ještě zbývá čištění. Jakým způsobem ten bazén čistit a udržet ho v čistotě? Každý bazén by měl mít takzvanou mechanickou filtráciu. Ta je buď piesková, alebo dneska se místo piesku používá sklo, případně bentonit. A potom musí mít takzvanou dezinfekciu. Ta dezinfekcia je buď chlorová, bezchlorová, alebo varianta so slanou vodou, kde vlastne zo slanej vody vyrábame chlor. Vím, že je taky důležité čistit povrch hladiny. Jaké jsou způsoby tohoto čištění? Môžeme mať tzv. Skimmer, to je také okienko, ako je napríklad pri tomto bazéne, kde hladina vody je nižšia ako kraj bazénu, alebo môžeme odoberať špinavú znečistenú vodu pomocou tzv. Prelivového žliapku. To znamená, že bazén máme povrch napustený vodou a voda preteká cez hranu bazéna. V našich klimatických podmínkách musíme taky myslet na to, že hladina by měla být nějak schovaná, aby nedocházelo k úniku tepla vody a zbytečně se nám bazén neznečisťoval. Bazén ztráca 80% tepla cez hladinu, čiže ideálně, keď chceme ušetřit teplo, je zakryť hladinu. Hladinu můžeme zakryť několikými způsoby. To je buď obyčajnou solárnou plachtou, prípadne žalúzím, ktoré pláva na hladine, alebo rozličnými krytmi, ktoré sú buď priehľadné, alebo vyrábajú sa aj tak pochvozne. Takže nejlepší je ten kryt, ktorý je prosklený, pretože tam asi voda chladne nejméně. Ten kryt je najlepší na to, že viem plávať, aj keď sú chladné dni pod týmto krytom. Ale izolačne je najslabší, pretože najlepšie izolujem vtedy, keď ten kryt pláva po hladine. Když by jsem ještě chtěla vylepšit si bazén nějakým výřením, protiproudem, jsou i tyto možnosti? To nie je žádný problém. Vrátane osvětlení, kde si viem naladit farbu, urobiť si v podstatě z toho bazénu wellness kútik, v kterém budem relaxovat. Z hlediska designu, která barva bazénu je nejoblíbenější? Momentálně nejmodernější je farba papyrus. Neviem prečo, lebo je to farba, ktorá tú vodu trošku mení. Je to taká akoby z bielej kávy, taký oteň. Ja som veľmi ráda, že se od bazénu, který mají barvu takovou tu světlomodrou, křičící do prostoru, že už se pomalu opustilo. A mým neoblíbenější barvou je tmavá. Tmavá, která zrcadlí celou zahradu jako zrcadlo. O dekoracích v zahradě jsme už mluvili, ale pokud na zahradě máte i krásný umělecký dílo, jako je toto, potřebuje speciální místo a to jsme tady v této zahradě našli. Majitelé si dali ale záležet na dalších malinkých dekoracích, které jsou nenásilně položené do zahrady a na ty se teď podíváme. Doplnky v záhradách sú stále veľmi obľúbeným prvkom. Netreba však zahltiť záhradu desiatkami trpaslíkov. Je dobré mať na pamäti, že menej je niekedy viac. Dôležité pri záhradných doplnkoch je zvoliť ten správny. Ako sa hovorí, 100 ľudí 100 chutí, ale už pri výbere v predajni by nás mal na prvý pohľad zaujať. V záhonoch musia krásne vyniknúť a skrášliť ich. Nie naopak. V tejto časti záhrady sa nachádza veľký oporný múr, ktorý vlastne drží celý ten svah a máme tu aj bazén. Tomu boli aj prispôsobené rastliny. Lenka sem navrhla rastliny s dlhým listom, to znamená hemerokalis, knimofie, sú tu stálozelené bambusy, šalvie a potom sa ten svah vlastne postupne vysadil rastlinami, ktoré už sú vhodnejšie do tohto prostredia. Jednak je to slnečná strana, suché prostredie,
Takže Lenka sem navrhla rôzne typy a druhy kvitnúcich bylín, ktoré voňajú, ktoré znášajú sucho. Sú tu levandule, zase sú tu šalvie, tymián a podobne. A tento svák má vlastne s tým zazelenaním prejsť plynule do toho lesa. Na túto skálku sme už potom zvolili do svahu menej údržbové rastliny, ako je tam ten kotonáster, ktorý jednak podrží aj ten svah. Pri kotonástri je dôležité si vytrhávať burinu tie prvé roky, kým sa zapojí a potom už medzi seba nič nepustí, spraví jednu veľkú zelenú clonu, kde údržba je len o tom, že si to len pristrihávate, aby sa vám nerozrastal do priestoru, ktorý nepotrebujete. Pri bázenoch je aj veľmi dôležité nedávať veľké rastliny, skôr také stálozelené, ktoré nepúšťajú listy, lebo to je dôležité, aby nám to nepadalo všetko do bazéna a potom by bol problém aj s tou technikou, ktorá by mala s tým problém to čistiť a podobne. Pri našej návšteve sa Robo s týmom pustil aj do letnej údržby záhrady. V záhonoch sa pretrhala burina, pretože tam nemá čo robiť. Prestrihali a odstránili sme aj odkvitnuté časti trvaliek. Ďalšie miesto, ktoré dnes navštívime, má v sebe viac moderných prvkov. Tomu je prispôsobená aj záhrada. Tak sa poďme na to spolu pozrieť. A tohle je dnes poslední záhrada, ktorú vám ukáži. Je opäť v kopci. Vlastne, pardon, ona je z kopce. Takže ja si ty tenisky nechám a vyrazíme. Na této předzahrádce byste vůbec neřekli, že je dům vlastně postavený na kopci a z druhé strany záhrada bude ale ostře klesat. Byla budovaná v průběhu 7 let a bylo to velmi náročné. Hned u domu je velkorysá terasa a probíhá tu rodinný a společenský život spojený s posazením v zahradě. V další úrovni je bazén a altán. Na svahu vznikla skalka z místního kamene doplněná rostlinami. Další úroveň je určená hlavně pro dalšího a neméně důležitého člena rodiny Vlčáka Goru. A teď se už dostaneme do poslední úrovně zahrady. Na konci je vybudováno krásné jezero s rybami. Je přesně na takové místě, aby bylo viditelné z domu, z terasy a mělo za sebou v pozadí les. Ten působí, jako by byl součástí zahrady a tím ji dělá ještě atraktivnější. Tato část je ale taky hlavně užitková. Vedle ovocných stromů, zvýšených záhonů, je tu také kurník s 5 slepicemi. Je naprosto neuvěřitelné, co se tady za těch 7 let podařilo vytvořit. A já tu mám paní majitelku Peťu. Ahoj Peťo. Ahoj Leni. Zahrada v kopci, to stojí veliký úsilí vůbec něco takového vytvořit. Ano, máš pravdu. Bylo to náročných 7 rokov brutální driny, ale dostali jsme to do takéhoto štádia, v jakom to je teraz a rok si to už konečně užíváme. My jsme tuto zahradu zakládali postupně. Bylo to s velkým přispěním vás, my jsme pomáhali, já jsem sem chodila na konzultace, na porady. Musím říct, že k tomu ani vlastně nebyl žádný projekt, že jsem vždycky jenom došla, popošli jsme o kousek dál, o nějaký další krok jsme se pohybovali směrem dolů až k konci tomu jezeru. Pamatáš si, keď si přišla prvýkrát a robili jsme predok? Ty si ho dala do takého finálnej podoby, kedy som si vtedy uvedomila, že ty si tá správna osoba, s ktorou som ochotná to tak nejako ďalej pokračovať. Mali sme predstavu, že chceme to na terasy, ale to bolo všetko. A ty potom, keď si prišla, tak to už bolo akože super, že pod tým tvojim vedením to tak išlo tak ľahšie a dobre. Ďakujem. Toho si cením. Když to vezmu od zhora, tak než se dostaneme dolů, tak jsou tady 4 terasy. A my jsme jim dávali postupně určitý zaměření, ke čemu by měly sloužit. A já jsem vlastně jenom plnila vaše požadavky a vaše přání, jak by to mělo vypadat. A vždycky jsme se spolu sjednotili i na výsadbě okolo skalky, bazénu. A nejvíc musím říct, že tvoje spodní část, kde je jezero, tak ta je tvoje. Ano, to jazierko je manželové, máme to tak podelené, sliepky naše, jazero jeho, záhony moje, ale v podstate celé to tak vytvára také super miesto.
Táto záhrada v sebe ukrýva naozaj všetko. Vďaka spolupráci profesionálov s majiteľmi sa to podarilo sklbiť do krásneho, harmonického celku. Tady je krásný i ten příběh toho, že není třeba vždy na zahradu pospíchat, ale nechat to uzrát. I vy uzráváte v novém domě, už začínáte chápat a vědět, jak si vlastně tu zahradu chcete používat, co je třeba a od čeho je třeba naopak jako opustit. Vy jste se postupně vyvíjeli a tak si vyvíjeli i vaše požadavky na mě, ale myslím si, že jako celek ta zahrada je nádherná a já jsem velmi ráda, že jsem k tomu přispěla. A pamätáš si to prvé zadanie? Chceme bezúdržbovú záhradu, lebo tu nechceme mukolať. Už. To se podařilo v té spodní části. Až dole. Aj dnes budeme súťažiť. Otázka znie, je možné olivovníky prezimovať aj v našich podmienkach? Po A áno, alebo po B nie. Odpovede posielajte formou SMS v tvare. Sutas, medzera, písmeno správnej odpovede na číslo 7009 a víťazi získajú tieto ceny. Troch výhercov odmeníme predplatným časopisom Môj dom, Urob si sám, Tvorivé bývanie a Urob si sám, Záhrada. Ďalší výherca získa jednu z kníh slovenskej autorky Viery Múdrej spolu s jej venovaním. Súťažiť môžete o knihu Klíčkovanie a detskú interaktívnu knihu o malinkom semienku. Želáme veľa šťastia! A tímto sme bazénovou sezónu ukončili. Věřím, že pokud máte bazén, tak jste si našli nějaké nápady a inspirace. A jestli ho nemáte, tak třeba vaším novým projektem na zahradě bude právě on. A já se opět těším na další shledání s vámi. Naschledanou.